Do Vatikánu sa dostala slovenská Zlatá Biblia. Zberateľská verzia Svätého písma, ktorú zdobia maľby z archívov Rakúskej národnej knižnice, je odteraz súčasťou pápežovej knižnice. Benedikt XVI ju dostal ako osobný dar počas generálnej audiencie. Je deň pápežovej generálnej audiencie. Na námeste svätého Petra už od skorého rána prúdia tisícky ľudí. Za krásneho slnečného počasia prišlo pred baziliku svätého Petra okolo 20 000 pútnikov. Deutschland. Italiani. Michigan. Prato, near Florence. Massachusetts. Chicago. Švajc. Prišli aj pútnici zo Slovenska. Pápež nám venoval pár viet v slovenčine. S láskou vítam slovenských pútnikov, všetkých vás všechnám. Vrcholom tohto týždňovej generálnej audiencie z nášho pohľadu bol moment, keď pápež dostal ako dar slovenskú Zlatú Bibliu. Táto reprezentatívna verzia Svätého písma prišla na náš trh v limitovanom náklade 500 kusov. Všetky sú ručne viazané v červenej koži, iba jediný kus vyrobili v smotanovo-bielej a práve ten dostal Svätý Otec. Pápež měl z té Biblie ohromnou radost, protože je to krásná práce, ocenil to, říkal, že má velkou radost, že někdo vydá tak nádherné knihy. Ako radosťou prijal ten náš darček, myslím, že to je pre mňa nezabudnutelný zážitok do konca môjho života. Dnes to bolo výnimočné, pretože sme prinášali Svätému Otcovi Božie slovo v slovenčine vo veľmi krásnom umeleckom prevedení. Práve spolok svätého Vojtecha poskytol oficiálne slovenské preklady Starého i Nového zákona. Tá vonkajšia forma má viesť k tomu, aby sme si to ocenili, aj to, čo aj ten obsah. Celý náklad Slovenskej Zlatej Biblie sa u nás vypredal za rekordne krátky čas, za necelý týždeň. Z Vatikánu Ľubica Pilcová, televízia Markíza.